Toto je turbínová čepeľ pri 1700 stupňoch. Drží ju pohromade jeden prvok, vzácny, takmer neznámy. Toto je rénium. Berlín, rok 1925. Traja vedci spracujú tony molybdenitu, aby izolovali posledný predpovedaný, ale neobjavený stabilný prvok. Pomenujú ho po rieke Rín. 75 protónov, 112 neutrónov. V orbitáli 5D sedí 5 elektrónov, každý sám, všetky so spínom nahor. Dokonalá pentagonálna symetria. Rénium 187 sa rozpadá, ale jeho polčas je 41,5 miliardy rokov. Trikrát vek vesmíru. Práve preto ním datujeme meteority. Každý protón rénia ukrýva 3 kvarkov spojených gluónmi. Rovnaký základný kód ako vo vodíku, v uhlíku, v každom prvku. Hmota je všade rovnaká. Keď sa Re-187 rozpadne, stane sa 8-187. Tento pomer v meteorite prezradí jeho vek. Rénium je hodiny vesmíru. Gluóny sa nevedia zastaviť. Nikdy. A práve ich večný pohyb tvorí 99% hmotnosti celého jadra. 5 elektrónov, 5 lalôčkov, 5 spínov nahor. Rénium dosiahlo maximálnu symetriu D orbitálu. Za ním prídu dvojité V6, os 7, symetria sa poruší. Tu je dokonalá. Platinovo-biele spektrálne čiary, optický podpis rénia. A na povrchu PTR katalizátora sa každú sekundu premieňajú milióny molekúl benzínu na kvalitnejšie palivo. Bez rénia by turbínové lopatky deformoval tečenie kovu pri vysokej teplote. Rénium to zastaví. Lietadlá spotrebujú o 15% menej paliva. Každý let. Každý deň. Drôt, ktorý meria 2200 stupňov. Katalizátor, ktorý rafinuje tretinu svetovej ropy. Izotop, ktorý datuje vznik slnečnej sústavy. Jeden prvok, 3 svety. Z molybdenitu izolovaného vo Weimarskom Berlíne. Cez turbíny miliónov lietadiel. Po meteority zo začiatku slnečnej sústavy. Rénium číslo 75 leží na hranici možného.